counting money is fun. Got to have some money. Money, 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 I want some. Give me some money. Welcome to Green Tips News. Vítajte. Vítame všetkých, ktorí si zapli toto video. A je tu tretí analyzovaný zápas na dnes na našom YouTube kanáli. A pôjde o zápas štvorhry medzi dvojicami Papik s Vocelom proti Locma s Butičom. Link na tento zápas nájdete už tradične v popise nižšie pod videom. A poďme si k zápasu niečo povedať. Po dlhom zvažovaní sme sa nakoniec rozhodli hrať tento zápas štvorhry. Aj keď štvorhru hrávame prakticky sporadicky, no predsa len v tomto zápase vidíme slušné valové. Turnaj sa hrá v Českej republike v hale v Miloviciach a v tomto zápase sme sa rozhodli hrať domácu dvojicu, kde kurzy na ich výhru sú pomerne zaujímavé. Papik s Vocelom odohrali spolu doposiaľ 15 zápasov s výbornou bilanciou 11 výhier a 4 prehry. Je to domáca dvojica a takou motiváciu tu snad nie je pochyb. Naviac obaja hráči disponujú dobrým podaním a taktiež ich hra na sieti má patričné parametre na túto úroveň. V prvom zápase tu vyhrali poľahký svoj zápas 6-0 a 6-3, dali 4 SA, vypracovali si 11 breakpointov a celkom využili 4 breakpointy. Ponúkli síce 3, ale servis nestratili ani raz. A ich spanilá jazda pokračovala aj ďalej. Ďalší zápas im superi skrečovali, ale v semifinále znovu poľahky zvíťazili 6-4-6-1. Vypracovali si 7 breakpointov a celkom využili 4 breakpointy. Pričom znovu ponúkli 3, ale servis znovu nestratili ani raz. Je to domáca dvojica, ktorá ako sme písali spolu dohrala 15 zápasov a 11 vyhrali. Tu doposiaľ idú ako nôž maslom a nestratili si tu servis ešte ani raz. A dnes ich čaká dvojica Locma s Butičom. Obaja hráči práve teraz medzi sebou dohrali súboj o finále. Samozrejme štvorhra nie je náročná na kondíciu, no predsa len to môže na nich zanechať mierne stopy. Naviac je otázkou, aká nálada bude medzi oboma hráčmi po semifinále, keď jeden z nich sa teší z úspechu a druhému ostali oči preplač. Dvojica spolu doposiaľ odohrala 11 zápasov s bilanciou 9 výhier a 2 prehry, no musíme povedať, že na tomto turnaji sa nám veľmi ako spolu hrajú nepáčia. Teď v prvom zápase na tomto turnaji podali pomerne nevýrazný výkon, keď ponúkli až 14 breakpointov, no ich superi využili len jeden a sami si vypracovali 6 a využili tiež len jeden a nakoniec víťazili v tiebreaku. A tak to od nich naozaj nebol optimálny výkon. Naviac Locma môže mať mierne zdravotné problémy, keď aktuálne v semifinále prehral 6-3-6-2 a ponúkol až 11 breakpointov a servis stratil 3 krát. Na čo u tohto hráča sa priznáme naozaj vôbec nie sme zvyknutí. Ak si to zhrnieme, Vocel s Papikom sú domáca dvojica, na turnaji nestratili servis ani raz. Spolu dohrali viac zápasov ako ich dnešní superi. Naviac Locma so spoluhráčom aktuálne dohrali zápas proti sebe, teda je otázne, aká bude atmosféra v ďalšom zápase, ktorý majú hrať spolu. Plus možné zranenie Locmu a nevýrazný výkon na servise v semifinále. Plus valové kurz, ktorý by sme videli fair cca niekde v rovine. Teda naša stavka znie: Vocel s Papikom v dôvere 8 z 10 v kurze 2,25 v stavkovej kancelárii Bet365. Želáme príjemný a hlavne úspešný deň.